Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Takže čaute, zdravím z Mixesku a teraz som tu s Dimitrim. Sme úplne na novom serveri, je to Cool Gaming. Do popisu vám dám, kde si ho stiahnete. Potom keď si ho stiahnete, musíte ho nainštalovať, potom pôjdete do Luma.emu a v Luma.emu si zmeníte meno. Tam bude proste také 4, že player name, clan name a tam si proste 4-krát dáte to isté meno. Potom hru spustíte ako správcu a nemusíte dávať žiadne IPčko, nič, proste vás to rovno pripojí na ten server. Tuto by som chcel natáčať nejaké aj tie aktívnejšie série. Uvidíme koľko minútové, aké raidy tu budú. Tak dám vám do popisu ten odkaz na stiahnutie a môžete sa sem pripojiť a zatiaľ čaute.